Baletný riaditeľ štátnej opery v Hanoveri Marko Gekke rozotrel počas sobotnej premiéry psie výkaly po tvári Vípke Hüsterovej, kritičke denníka Frankfurter Allgemeine Zeitung. Incident sa odohral počas prestávky sobotnejšieho predstavenia Viera, láska a nádej. Na príčine bola Hüsterovej recenzia predstavenia v Holandských horách, ktoré sa hralo v Hágu. Gekke, alebo ako? Dobre to čítam, nie? Údajne... Gecke. Gecke údajne kritičke pohrozil, že jej zakáže vstup do Hanoverskej opery a obvinil ju z poklesu predaja abonentiek. Denník uviedol, že takéto verejné poníženie bolo aj pokusom o zastrašenie slobodného kritického pohľadu na umenie. Takto. No. No. Mám čerstvú skúsenosť. Bola som pred 2 týždňami na balete, tebe som to myslím aj spomínala. Krásne predstavenie Nurejev, košický baletný súbor, tu hosťoval, naozaj nádherné. Ale myslím si, že balet je krásne umenie, ale ako keby bolo treba toho diváka trošku predpripraviť na to, lebo nie je to jednoduché to akceptovať ze vším všudy. Natrieť, no. Ja som stála v šatni po predstavení, šla som si pre kabát a za mnou mladý muž žuvačkového typu, tak svojej priateľke podával recenziu zrejme toho, čo videl a presne s toho žuvačkou povedal, tak baby boli super. Chalani tiež fajn, muzička dobrá, ale titulky by to chcelo. Keď on netušil o tom Nurejevovom osude, tak on tam videl len tie tela pekné, tú muzičku a že v podstate treba byť na balet trošku taký pripravený. To je chyba baletu, že sa tam málo hovorí. Tento to jednoznačne titulky. Preto treba ísť skorej na balet Slovenského rozhlasu na budúce. Vieš, toto je, že ty by si vlastne mal si pozrieť ten balet predtým, než ideš na ten balet, aby si rozumel, na čo sa pozeráš. Toto není úplne že v poriadku. Ja som s tým mladým mužom, ja som tým titulky. Áno. Alebo aspoň ten simultánny prekladateľ z tanca do reči, vieš, do slovenčiny. Mm-hmm. Že teraz tanečník skáče do výšky, lebo vyjadruje radosť. Teraz, takto by si to ty áno, až do detailu. Teraz je smútok, lebo si spomenul na to, ako ho v detstve otec týral. Ale niečo také, vieš, toto. Mm-hmm. Ja už si to tak živo predstavujem, jak si to pripravil, ten dotyčný tvorca. A išiel za tou kritičkou a teraz, jak ju natieral, viera, láska, nádej, to je niečo strašné, nie? No, je to dvoch vecí tu na, že jedna je, že som si nemyslel, že aj Nemci majú svojho hovnomana, to ma teda prekvapilo. A druhá vec, že mohol by trošku galantnejší, lebo urobiť to cez presiak, ako si chcel aj tú druhú polovicu pozrieť, nie? Tak no, to už, no. Už sa tam ťažko vrátite, takto zasmrdený. A mňa na tom akože prekvapuje to, že však tie recenzie, však ono sa to dá robiť. Aj ja sám veľakrát mám problém, lebo mám veľa známych kamarátov, ktorí hrajú v divadlách alebo vo filmoch. A to je najhoršie, keď sa ťa po zlom predstavení opýta ten kamarát, čo tam hral, že no čo, ako? A ty teraz hľadáš nejakú, že neviem, že kostýmy boli pekné. Zaujímavé. Tie, zaujímavé, no. Zaujímavé. A najhoršie je, keď sa vám vydarí tá recenzia nechtiac, lebo raz som čítal recenziu na album skupiny Peter Bitch Project a ten recenzia chcel naozaj v dobrom vypichnúť, že to je jeho štýl toho Petra Bitcha, že tie jeho ľubivé gitary a tak. A napísal, že piesne to boli také tie klasické Petrové bičoviny. Na hrane. Zlé slovičko si zvolil ako... Zlé. Lebo to sa dá všelijak pochopiť, no. Ja iba môžem povedať, že aha, exkrement na pódiu a tak vznikol balet.